Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí 40. video z Farmy 13. Duel medzi Mirom a Natáliou. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Poďme na to. Rané slniečko vystiera cez koruny stromov svoje lúče. Klope na okna, klope na strechy a s úsmevom sa pýta, kto tam? Nuž duelanti a neusmievajú sa. Jeden z nich dnes vypadne. Do príchodu hospodára Martina ostáva len pár hodín. Farmári majú oči len pre bonus. Nuž a pre samú nedokončenú prácu nestihajú chrániť tú dokončenú. Údolím sa pomaly šíri stres, panika a ešte Evelyn. Je čas kontrolovať, v akom rozpoložení sú duelanti. Dobré ránko prajem. Snažia sa nás rozdeliť so stánkou. Teba stánku? Mhm. Pri mne nikto nestojí absolútne. Najväčšou motiváciou je moja dcera. Preto mi povedal, že by som mal to vyhrať. Farmári sa od rána lopotili. A teraz prichádza zaslúžený fajront. Raňajky v tráve. Lenže hospodár je tak veľký strašiak, že aj pri oddychu a raňajkách riešia prácu. Ahoj. Ahoj. No, už som ťa čakala. Keď nevyskúšam, nebudem vedieť, že či mi to niečo prinesie, alebo či mi to niečo zoberie. Mirec je najväčší a najsilnejší chlap, si myslím, že tu na farme. To nemyslíš vážne. Hej! To nemyslíš vážne. Poďme. Dobré ránko, dobrý deň. Ahoj. Takže máme tu hospodára Martina, ktorý si hneď všimol, že na práci sa pokročilo, keďže z dola vidno progres na zvonici. Noči aj radosť bude z jeho strany. Farmári sa tiež pochválili s novým prírazkom, ktorý šiel Martin hneď skontrolovať. No a keďže farmári mu povedali, že sú to malé kozičky, hospodár Martin im to trocha pozmenil a upravil. Narodil sa im capček a kozička. Po kontrole pohlavia sa šlo na kontrolu úloh. Hospodár Martin chcel najprv vidieť hodiny s postavičkami. Hospodár si zavolal farmárov a hádal, ktorá figurka je kto. Po väčšinu figúrok uhádol, nakoľko farmári použili dosť podstatné prednosti. Nasledoval gánok, ktorý Martin zhodnotil. Vyzerá to úplne perfektne. Je to perfektne. No a prišlo na kuchynské záležitosti. Martin skontroloval med, ktorý bol fajn, a aj džem, no na konci cítil trochu spaleniny, ale nevadilo mu to. Okoštoval aj trhané meso, ktoré vyzeralo ako v reštike, no a chuťovo to tiež bolo veľmi dobre. Pripravila to stánka. Dostali sa aj ku konzervám, na ktorých chýbala etiketa. Kuchynské veci boli skontrolované a tak sa hospodár vybral skontrolovať najdôležitejšiu úlohu, a to zvonicu. Farmári sa pokúsili aj na extra bonus, no bohužiaľ im to nevyšlo. Hospodár požiadal Petru, aby šla dnu a cez stenu sa na neho pozrela. Kde cez škári hospodára Martina videla, ale to by nemala. Ale to bol najmenší problém. Okná, ktoré boli osadené, nie sú tak ako v projekte. No a snaha prehovoriť hospodára Martina bola neúspešná. A nakoľko to tak ostať nemôže, tak farmárov čaká búranie nielen murovaného kameňa, ale aj hranolov a osadeného okna. Hospodár sa vrátil späť k traktoru a tam vyjadril svoje pocity. No, začali ste docela dobre. Kozliatka ma potešili, ale postupne som vedol a tam hore som zvedol úplne. To je pre niečo navrhnuté, lebo to poniesie vás všetkých hore a ja nepotrebujem, aby ste mi stade dzigli dole. To je všetko? To je všetko. Zajtra môžeš oddychovať, tak tam budem s čekanom byť do sten. Čo, tam také klince sme nabíjali, že ja neviem. Farmári sa tešili, že si od hospodára Martina odnesú bonus. Lenže hospodár ich bonusovo zvozil. To na nálade nepridá. Keď prišla Evelyn, vítali ju mrakoty. Farmári. Nie. Áno. Vstávajte, poďte na skalu. Ja osobne verím a budem jej veľmi faniť. Asi nech sa vráti Miro. Prajem si navrát na ty. Asi na ty. Tak si želám, aby sa vrátila na ty. Poďme sa pripraviť a vidíme sa v duelovej aréne. Dobre, díky. Ahojte. Ahoj. Dnešný duel prinesie veľmi nevyspytateľný súboj svalov a mršnosti. Pre Mira a Natáliu sú pripravené disciplíny bleskový pavúk, vrkoče, rozbitý zvonec, cesta hore a vedomostný kvíz. Bleskový pavúk. Obaja duelanti sú pripútaní o opasok lanu, ktoré je zamotané do drevenej konštrukcie. Ich úlohou je čo najskôr lano z konštrukcie rozmotať bez toho, aby sa odopli. Potom prejsť po zavesenej klanine a stúpiť na krížik na konci klaniny. Kto z klaniny spadne, musí sa vrátiť na jej začiatok. Kto prejde až ku koncu krížiku a potom zazvoní na zvonec ako prvý, vyhráva bod. Štart!
Vrkoče. Duelanti musia najprv získať kľúč, ktorý je zamotaný do vrkoča z lán. Vrkoč sa dá rozmotať iba posúvaním doštičiek, ktoré sú pripevnené na jednotlivé lana. To získa kľúč, môže odomknúť truhlicu s doskami, na ktorých sú časti písmen. Z tých treba poskladať slovo. Lenže na zemi to nestačí. Treba tie dosky v správnom poradí a správne otočené pozasúvať do zvislej konštrukcie. Kto poskladá, skričí mám, a keď to má dobre, získava bod. Super! Ty kokos. Máš brutálny kontroluj. Za. Pekne máš čas úplný. V disciplíne rozbitý zvonec budú duelanti skladať puzzle. Kto prvý zloží puzzle zvonca, skričí mám, a keď to má, dobre získava bod. Nezabudni hore na stičku, na sviečku, či čo tam je toto hore. Na každom správnom zvone je sviečka, Miky. Vidíš, ješ si glupý, poď. Mám. Vo vedomostnom kvíze si duelanti na striedačku vyberajú z 15 tém. Pod každou témou je jedna otázka s tromi možnosťami. Hádajú obaja súperi a kto z nich uhádne správne, zapichne vlajku do svojho sena pred sebou. Kto prvý nazbiera 5 vlajok, vyhráva kvíz aj dnešný duel. Boli so mnou, pracovali, bojujte, nezdávajte. Meso sa zachoval ako viking. Ruku som ti podal. Ruku, hej, ale je to cítiť, je to vidieť. Čas tak. Cigánsky barón som ja, mňa každá cigánka zná. V Prešove na stanici, i tam som jej k*** do ríci. Bravo na to. Po mimoriadne napínavom dueli farmárov v kuchyni čaká pohostenie od hospodára Martina. Je to patričná odmena. Zachvátnu prácu, rýchle občerstvenie. Večer sa nachýlil do noci a farmárov stále sužovali ľútosti a výčitky. Lenže každá boľačka časom prebolí a piatika ten čas náramne skracuje. Kompromituje. A zároveň je aj zle. Prečo? Tak ľudia vedia, že mám k sebe blízko. Budú sa narciť rozhodiť. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Aby som nezabudol, tak celé časti s predstihom jedného dňa nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.